Čaute, tu je Downhill for Fun. Ja som Kristián, toto je Zajo. Toto je malý prcek sama, nie Samko, toto je Samko, to je Samko. Toto je úvodný vlog, takže nebude to nič extra, hej, ale... Davo! Učať! Náš tým vznikol asi tak, že boli sme raz na zjazde a rozmýšľali sme, či niečo nezaložíme. Takže založili sme si najprv kanál na YouTube a potom vznikla stránka na Facebooku a to je toto. Sme hrdí na seba. Názov vznikol asi tak pomocou kamaráda. Vyšvi, ďakujeme. Rozmýšľali sme dlho nad názvom, nakoniec nám kamarát poradil, tak toto je teda úvodný vlog, ako už som povedal. Budeme sa predstavovať v tomto vlogu, vzdelanie, vek, to je jedno, všetko, čo budete chcieť, potom ak budete mať nejaké nápady, treba napísať do komentov alebo do správy. Keď budete chcieť spolupracovať napríklad so stránkami, alebo či už s kanálom, alebo tak, poradiť, alebo vy nám, to by sme boli veľmi radi, že by ste nám poradili, tak by to bolo super. A tak no. A prejdeme k tej ďalšej časti, kde sa budeme sami predstavovať. Čaute, ja som Samo, najmladší člen týmu Downhill for Fun. Downhill pre mňa znamená všetko, sú to úplne mega pocity, aj keď opekáme na zjazde, keď zjazduje. Sú to mega zážitky, lebo viem, že som s priateľmi, jazdenie pre mňa znamená všetko. Downhill budem robiť dotedy, dokedy budem chodiť a dokedy ma to bude baviť. Pretekanie, ako voľaké závody. A na som závodil v Kalnici, ja som skončil 6. Vo finálovej jazde som dostal defekt, ale na bajke si to chcem vynahradiť na voľakých pretekoch. Rád jazdím na hardtaili. CTM Raptor. Mám na to slušnú výbavu. Neprerábal som si ho, nekupoval som ho čisto nový, kupoval som ho od kamaráda, ten už ho mal trocha vytunovaný, ale ja som si ešte trocha dotunil. Ale už by som potreboval ešte niečo lepšie. Vždy som mal iba taký obyčajný bicykel, ale na to som sa naučil základy a mi to úplne stačilo. Čaute, ja som Zajo, mám 16 rokov a mám takýto bicykel, čiže CTM Most, aby ste ho videli, vám ho aj zdvihnem. No, tak predtým som mal Rockstar, ktorý som dvakrát zlomil, jak takú kabelu hnusnú. Potom som ho dal do opravy a čakal som na 2 mesiace, skoro ma porazilo bez bicykla. No, tak čo by som vám k tomu ešte povedal, že neviem, mám tu XT brzdy, boxer vidlicu, RockShox, ja neviem, to je jedno. Takže, už som tu zas, nemusím sa predstavať, že už som povedal, že som Kristián, hej. Mám 15 rokov a jazdím full, takže je to CT Boxer, aby ste videli, hej. Má to 17,5 kg, takže nie je to až tak ťažké. K bicyklu som sa dostal prostredníctvom kamarátom k downhillu. Bolo to najprv UMF Hardy jednotka, no najprv v 13 som rozmýšľal, že kúpim si horský, no chalani ma privedli k tomuto downhillu a mi ma to zaujalo. Hardy jednotka už mi nestačila, tak bola ponuka na full, na dobrý full, v dobrom stave, tak takto som sa dostal k full, k tomuto, je to dobrý bicykel, dobre sa mi na ňom jazdí a máme tu trať, ktorá už je dosť vyjazdená, takže stávame novú, budete vidieť, tak to bude prekvapenie zatiaľ, staviame, je to zatiaľ dobrá trať, sú tam celkom dobré úseky, už som sa tam dosť nakopal jak bagrista, takže chalani hovorili, že či tam kopiem diaľnice, ale samozrejme, že nie, tak trebalo to trochu zrovnať. Čo by som vám ešte tak sebe povedal, určite ma to baví, pocity z jazdenia sú vždy pekné, no ale tak keď niekto padne, tak kto nepadá, nejde nad svoje hranice. Takže chystali sme sa už dlhšie spraviť videjko nejaké
kde by sme videli, teda alebo aby ste videli, kde si robíme bicykle. Mohli ste jedno také vidieť, ktoré je na našom kanáli, ako sme robili kickové pedále. A určite budeme aj pokračovať v takýchto videách a môžete kľudne napísať, keby ste chceli niečo vedieť, alebo priniesť k nám bicykel, aby sme ho poprípade spravili určite. A treba proste napísať aj do komentárov, kde by ste mali nejaké pripomienky, vôbec sa nemusíte báť. Počkaj! 9. Ak sa vám prvý vlog páčil, tak zanechajte like. Odber, koment. A zdieľajte. Ďakujem! Čaute!